Toto je One Woman Show. Je to síce ďalej, ale za to horšou cestou. Milí poslucháči, toto je špeciál, akému páru niet. Aby som vám dodala kontext. Keď sme nahrávali tento diel, mysleli sme si, že najvyššie natočený podcast na svete bol na Aconcagua, po výške 5500 metrov. Pri edite tohoto dielu sme ale našli zmienky aj o Indii, avšak v podobnej výške. My sme však chceli ešte vyššie. No, veď nás poznáte. Tento rozhovor tak vznikol v kempe 3 počas výstupu na 4. najvyššiu horu sveta. Vo výške, a teraz dávajte pozor, 7090 metrov nad morom. Ak ste si pustili tento diel s obrazom, berte prosím s nadhľadom, že nám v záberi chýba časť hlavy, ale naozaj boli sme v ten moment radi, že sme vôbec spustili nahrávanie. A ak nás len počúvate, tak verím, že sa pobavíte. Predsa len v tejto výške funguje hlava o niečo pomalšie a áno, je to poznať. Zároveň je toto diel, ktorý inde nebudete počuť. A kým nás predbehne niekto s podcastom z vrcholu Everestu, tak si užite tento najvyššie nahraný podcast na svete. Ozaj, čo s tým? To Guinnessovky. Neuveriteľné sa stalo skutočnosťou. A to môj sen o najvyššie položenom podcaste, ktorý teda, keď budeš takto fúnieť, neviem, či bude vôbec akože počúvateľný. Preto by som možno hneď na úvod doporučila pozrieť si to s obrazom, pretože sa nachádzame v kempe 3 na Evereste, ktorý je zároveň spoločný s cestou na Lhotse, kam mierime my. A teda pre Guinnessovú knihu rekordov. Jsme ve výšce 7090 metrů nad mořem, Ano. 27 stupňů, 58 minut, 9 vteřin severně, 86 minut, 86 stupňů, 55 minut, 4 vteřiny východně. Ukáž to takto len na kameru, asi to tam nebude vidieť, ale je to tam. Potvrdzujú to aj moje hodinky, čo asi To tam tiež taky nebude vidieť. Takže týmto je dosť veľká šanca, že sa práve stávame najvyššie položeným podcastom na svete. ono je to fakt utrpenie. Rozprávať sa v tejto nadmorskej výške je utrpenie, zároveň neviem, kde je tá hranica toho, že ešte budem takto dýchať a kde si prekryjem dýchacie cesty, ale zároveň, keď sa cez COVID točili podcasty, rozhovory, normálne v telke všetci mali rúška a znelo to podľa mňa podobne. Hej. Takže Honzi, vítaj v najvyššie položenom podcaste na svete. Ako sa cítiš v nadmorskej výške 7050? Jo, jako paradoxně, máme to vlastně po druhé během 14 dní a je to velmi rozdílný stav a rozdílná... Mozek nefunguje, nebojte se, nic, kyslíku málo. Ne, je to fajn, opravdu, jakože tentokrát jsme nekašleme, nebo respektive jakože relativně kašleme tak úplně minimálně. A snažíme se prostě úplně maximálně prostě nic nepodcenit. Tlačíme to prostě všechno v noci. Dneska vyrážíme prostě v 1 ráno do high campu a pokud teda to, co tam vlastně vy vlastně moc nevidíte, ale nad náma tady prostě furt poletují docela dost brutálně mraky. Pokud se to trošku uklidní, tak máme šanci. Víceméně bavili jsme se o tom, že zatím to vypadá, že tam jakoby existuje šance 23. ráno na to, abychom vystoupili na Lhotse. Uvidíme. Verím, že tomuto podcastu bude predchádzať podcast, ktorý sa nám bohužiaľ nepodarilo natočiť, pretože po krásnom hodinovom rozprávaní nastal nejaký error. Ale verím, že budeme mať ešte chuť a motiváciu natočiť vlastne to všetko, čo tomuto predchádzalo. Ano. Teraz aktuálne sme v situácii, že Jetstream tento rok vlastne si nedal takú úplne typickú pauzu, akú si väčšinou na Evereste dáva. Ja myslím, že ne, že to je víceméně obdobné furt. No tam prostě tam se tam posadí a nějak se tam akože šamšurikuje. No nemá takéto čisté niekoľkodňové okno zatiaľ, uvidí sa na konci mesiaca. No.
zároveň Kumbu sa zatvára 29. mája a my máme aktuálne koľkatého? 21. Takže práve teraz máme výročie dvojročné od Áno. toho, čo sme my dvaja stáli na Evereste. Vlastne pravda. Inak neviem, či je tu pán vidno, asi není, že? Asi není. Lebo tu okolo nás šerpovia teda nejak rôzne vybalujú klientom veci, čo ponosili a ja sa ospravedlňujem za to kašľanie, ale to bohužiaľ k tejto výške patrí. Jedna vec. Mhm. Jako fakt tohle dokud jsme si to sami nevyzkoušeli, si to všechno To vynést. tam mala byť moja otázka. Aha. Že pardon. ako sa ty aktuálne díváš na výstupy s šerpom a bez šerpov? Já takhle, ne šerpa jakože šerpa, ale jakože nosič, myšleno jako nosič, jako klobouk dolů, jako je to fakt rozdíl, jako to si budeme povídat, prostě fakt jako, že to To je všechno, šialený rozdiel. jsme si všechno vynesli, když vám něco chybne nebo vám někdo něco ukradne, mimochodem zase nám ukradli karimatky a zase nám nechali bordo ve stanu, ale tak co už jsme si zvykáme tady, tak to není o tom, že si zavoláte a máte, no. Prostě tak si zavoláte a nemáte, no. No, tak napríklad dnes sme dokopy tak zhruba 5 hodín kopali, pretože sa nám nahrnul sneh na stan a trošku nám to ten stan dosť zničilo, takže vlastne na konci sme ten stan vlastne úplne odkopávali a tak sme sa na tom vytrápili, že naozaj som si hovorila, že ok, to je super, keď mi to niekto nachystá všetko. A nemusí to nic řešit. A nemusí človek nič riešiť, ale zároveň je Je to to trochu ako... levnější, no. Nie, to som nechcela povedať, že je to zaujímavá skúsenosť, je to jednoducho niečo iné a úplne, úplne inak, ako teraz prikladám hodnotu akémukoľvek výstupu bez... Toto bude inak úžasný podcast, jak z covidového oddelenia. Úplne inak aktuálne prikladám hodnotu. Ty si práve pľúbol do toho podcastu? Ano. No. No, co mám dělat v 7 000? No, takže úplne inak prikladám hodnotu každému výstupu, kde si niekto niečo vyniesol a nepoužil teda vysokohorských portrov, ani šerpov, ani nič, takže mne už to unavilo. No. Aj teba? Jo, jako myslím si, že z našeho 40-minutového podcastu dneska uděláme 10. Tak tento dáme buď len pre našich hardcore fandov, alebo práve, že naopak všetkým, že nech vidia takú tú realitu toho, takže... Podľa mňa parametre najvyššie položeného podcastu na svete to splňa. Tak trochu si myslím, že toto je hraničná výška, kde som schopná niečo ešte zo seba zmysluplné dostať. Zkusíme to zítra? Nie. Ale neberu už Nie. mikrofony, to Nie, už zase. nás zajtra čaká veľmi náročná vec a to vyniesť si vlastne veci do 7800 a neviem si to predstaviť zatiaľ. No. Budem rada, keď tam vyniesem seba. Takže Jako, vzhledem tomu, že ještě tam vlastně jako ten, já vlastně tahám za rezervní kyslík, takže to je dalších 8 kg navíc. Takže jako dnešek jsem si teda hodně užil a protrpěl. A už tady člověk v té trojce, jakože bez toho kyslíku, jakože jakékoliv deko navíc cítí. A co bude dál a víš, no, těším se. ja pevne dúfam a verím, že sa nám teda ukáže to vrcholové okno, ktoré aktuálne v predpovedi počasia je. To je asi tá najzásadnejšia vec, v ktorú verím, pretože všetka táto energia, ktorú do toho dávame, to je ako fakt je to dvakrát tak náročné. Čo dvakrát, ako viackrát. No, Všetci tu kašľú, je tu hluk. Ešte nejaké dojmy? Očakávania? očekávám od sebe zítra, že zase povleču jak lemra. Jestliže to a tady jakože šerpici zvládají nahoru za nějakých, říkali kolik, 5 hodin odsud, tak já si to tak říkám, Tak za 10. tak za 10, no zhruba. Vzpomínám si, jak jsem to vlastně, když jsme šli tehdy vlastně na Everest, tak jsem sám sebe překvapil, že jsem to vytáhnul vlastně až do základního, teda do té 4. A to bylo prostě tehdy úplně šílené a to jsem vlastně si nic nenesl zase. Inak, teraz som sa tak pozrela, mám tu tak periférne tu vidím pána,
ktorý je teda nadšený z toho, že tu je. Jo. A zdá sa mi to, lebo on telefonuje, pretože práve zamával do telefonu. Neviem, zistíme, ale vidím, že tam mají Starlink. Dobre, takže ideme zistiť heslo a... OK. No tak týmto sme asi vyčerpali naše témy, pretože naša mozgová kapacita je dosť obmedzená. Asi sme obidva celkom fokusnutí na to, že si pôjdeme ľahnúť. Maximálne možné sa vyspať. Mimochodom, jedna taká zásadná vec je, že keď človek dokáže spať v nejakej nadmorskej výške, tak je to známka dobrej aklimatizácie na tú výšku. A myslím si, že v tomto my sme celkom v pohode. Kto to bol? Někde hodním se. Okay. Jestli náhodou nebyl ještě dokonce ten Zing, ale... Inak je to celkom vtipné, ako už sa tu tak všetci poznáme, že? No, myslím si, že nás pozná teda každý. A my poznáme taky docela už někoho. No tak podľa mňa veľmi podobne by vyzeral podcast aj z covidového oddelenia, len by nebol tak vysoko. A ospravedlňujeme sa, že sme nemali nejakú zásadnejšiu energiu. Koľko si myslíš, že točíme? Tak 10 minút to bude? Já si myslím, že 13. A to už by sa dalo klasifikovať ako najvyššie položený podcast na svete. Neviem, že či to bolo informatívne až také akože zásadné, ale bolo to najautentickejšie, aké to v daný moment mohlo byť. Takže... Já doufám, že to natáčí vůbec nahrává, to už by byl nasraný. Jako. Maximálně bychom z toho měli zvukovou stopu. Tu jsme si pohlídali. A to by za nami nebol vidieť ten nádherný výhľad, ktorý tam máme. Takže... To je pravda, no. Takže sa s vami teda asi lúčime z tejto nadmorskej výšky a dúfam, že keď sa uvidíme najbližšie, tak už budeme nadšení samitéri Lhoce a rozdýchaní a trošku asi aj nejak prostě hlavně ve zdraví trošku dolu. budeme dávať väčší zmysel. Přesně. Teď už dneska fakt jako zmysel nedáváme. Dobre. Čau. Čaute a ďakujeme, že ste si tento podcast dúfame, že pozreli a nie len vypočuli, lebo myslím si, že počúvanie muselo byť rovnako náročné ako nahrávanie. Ďakujeme, že ste s nami. Čau. Ještě udělám takový záběr, aby z toho opravdu možná něco měli. Dobre. Tak môžeš popisovať, že tu je toto a nahráva sa to? Nahrává se zatím, výborně. A je to 12 minut jenom. To každopádně dívejte se, tam nahoru nad náma, tam je Everest. My ho vlastně stále nevidíme, ani ho nevidíte vy. A je tam Yellow Band. Tamhle nahoře, tohle, co mám při zoomu, to je Yellow Band. To je taková prasečina cestou nahoru. A tam vlastně za tím Yellow Bandem je kousek, je teda vlastně ten Lhoce High Camp, za kterou budeme zítra snad startovat nahoru. Ukáže pána so Starlinkom. No, tady pod náma je naše oblíbené Seven Summit Trek. A když se nedělám prdel, tak opravdu tady máme fakt Starlink. No nic, tady máte Nubce. Tady tohoto celou tu dole, tam je vlastně Camp 2. Strašně dlouho je to peklo, tady to je to vlastně to údolí Nářku. A tam vlastně v těch mracích, tam trochu vpravo máte potom... Tu vlastne niekde by mala byť vidieť aj Hardway, ktorú lízli Hardway, no, tak to je tady nad tím, kluci. naši Slováci. Ale to nevím, jak to dělali, prostě. Nie, tiež neviem. Nechápu dneška. Ale je to krásne. No nic, končíme. A sme na konci. Určite nám dajte vedieť, čo si o najvyššie nahranom podcaste na svete myslíte. Tento diel sme nechali celý dostupný. Predsa len bol z tých kratších a áno, rozhodne bizarnejších. Na našom Patreone a Hero zdieľame celé epizódy všetkých dielov, bonusy i zákulisie našich dobrodružstiev. Linky nájdete v popise epizódy. Ďakujeme vám za podporu a už teraz vás trochu navnadíme na budúce. Čaká vás ďalší špeciál a okrem premiérovej epizódy uvažujeme aj nad live nahrávaním s divákmi. Určite nás zaujíma, či by ste mali o niečo také záujem. Napíšte nám do komentárov, budeme sa tešiť.